Dobre kamaráti, takže pušťme už z tému balík. Uvidíme, čo obsahuje tento balík, kamaráti. Tento balík, ako viete, obsahuje otázky. Opánky krásne, vidíte, čierne, sú teplé, teraz na zime. Je tam aj vložka, vidíte vložka. A ideme na druhý balíček, čo tu máme? Kamaráti, máme tu, neviem čo, ale uvidíme. Rozbalujem samozrejme. A teplatka, tu je meno. Gypsy Elite, kamaráti. Je to teplá, medzi nohy, je to dobré. Tak. Máme tu ešte. Čo tu ešte máme? Tam sa prekvapiť, kamaráti, tam sa prekvapiť. Kamaráti, tričko. Ako vidíte moju tvár. Že tak. Kamaráti, budete si toto objednať cez Temo. Kód je 0099. Na ten kód si budete objednávať, budete mať tam akciu 10%. 105% pôjde mne na účet. Čo by ste vedeli, kamaráti. Takže uvidíme sa na budúcej, kamaráti. Majte sa.